Tak už som zase tu. A dnes to bude bez obrazu. Aj keď viem, že na tom obraze nikdy nebolo nič zaujímavé. Ale rozhodla som sa, že zavriete oči. A keď ich aj nezavriete, budete tam vidieť len tú tmavú modrú. A predstavujte si úplne to, čo len chcete. Nepozerajte sa na nejaký obraz, ktorý nie je váš. Vy ho viete vidieť úplne inak a originálne. Dostala som odkaz. Správu, ktorá bola pre mňa niečím novým. Nečakala som, že niekto mi napíše za to, že rozprávam. A bolo to veľmi zaujímavé. Cítila som sa na chvíľku spojená. Písal tam, je to žena, ale ja hovorím o človeku. Písal tam o Bohovi, o Bohovi, ktorý nás stvoril a ako my sme naň zabudli, ako sme sa od Neho vzdialili a ako jediná vec, ktorá nás môže zachrániť, je to sa k Nemu znovu priblížiť. Ale ja viem, že sa to stále deje. Viete, moja teória bola taká, že som bola dlhé roky už asi od mala, od puberty presvedčená, že my nie sme deti Božie. Pretože keby sme boli, tak nemusíme prosiť Boha o odpustenie. Pretože činíme dobro, konáme dobro a žijeme v dobre. Keby sme boli deti Boha, tak nás nemusia učiť, čo je to byť dobrý. A preto som stále hovorila, že my sme deti satanové. Preto nás musia pokrstiť a sňať nám ten hriech. Preto nás musia potom učiť byť dobrými. Pretože to nie je pre nás prirodzené. Veď predsa, keby bolo niečo pre mňa prirodzené, tak ma to nikto nemusí učiť. Je to vo mne. Stále som bola v tom, že je to jedno veľké, obrovské klamstvo. A preto do kostola som musela chodiť, keď som chcela v nedeľu ráno raňajky. Vyznie to tvrdo, ale nikdy som to tak nebrala. Bola to pre mňa príležitosť cítiť znovu ten hrozný puch kadidla. Vidieť tie ženy v kabátoch, ktoré vyťahovali len v nedeľu ráno. Ale v nich mali vždy bompary. Každá jedna v nich mala bompar pre toho svojho vnuka alebo vnučku. A po omši, ako poslušné ovečky, keď sme vyšli von, dostali sme jeden. Niekedy som počúvala farára, čo hovoril. Bol to pre mňa zaujímavý pán. Bol taký nebežný. Niekedy sa potil. Niekedy rozprával o veciach, ktoré mi nedávali zmysel. A niekedy som sa zase aj videla v tom, čo hovoril. Keď hovoril o tom, že máme byť k sebe dobrí. A vždy som ho v tom poslúchla. Už aj keď som bola veľká. No, kostol ma naučil iba to, že je to povinné. Všetky sesternice a bratranci z mojej rodiny si prešli náukami na to, aby dostali sviatosť prvého príjmania a potom sviatosť birmovky. Učili sa, mali slovníčky, dostávali razítka.
A ja som sa tomu tak nejak zaujímavo a zvláštne vyhla. Vedela som všetko naspamäť, čo sa týka teórie, pretože som sa s nimi ako keby učila, pripravovala. Ale nikdy sa ma nedotkla sviatosť prvého príjmania a nikdy som nedostala do úst tú oplátku, ktorá mi mala vraj dať telo Kristovo. A tak som stále žila v tom, že moja teória o deťoch satanových je funkčná. Keby sme mali dobro v sebe, nemusí nás ho nikto učiť. Všetci dospelí nám vždy hovorili, že jediné, po čom naozaj túžia, je to, aby z nás boli dobrí ľudia. Tak otázka. Prečo by to tak nemalo byť? Moja podstata je mojou podstatou. A moja prirodzenosť je to, ako keď dýcháš. Až 2 roky spátky, dobré rok, v 46 rokoch som stretla muža, ktorý bol veľmi mladý odo mňa. A ktorý mi po chvíli rozprávania sa so mnou namiesto toho, aby sa mi intimne venoval, otvoril na YouTube dokument, ktorý videl a ktorý hovoril o Svetom Prakopovi, o mníchovi, ktorý bol aj takzvaný vymetač diabla. V tých dobách to bola praktika, ktorá bola neznáma, ale on vedel, že duša môže byť aj ukradnutá. A vedel, že pokiaľ človek trpí, tak to nie je jeho a potrebuje pomôcť. Bola tam veta, ktorá mi zmenila kompletne moju podstatu. V tej vete hovoril: Boh, keď stvoril človeka, tak mu dal to najväčšie výsostné právo, ktoré máme ukotvené v našej podstate. A je to ten najvyšší princíp človeka, samého seba. A to je právo výberu, voľby. A to znamená jediné, z čoho by sme mohli vyberať, keby bolo len dobro. Takže máme právo si vybrať. A preto muselo byť stvorené aj zlo. Preto zrazil archaniela k zemi a spravil z neho syna satanovho. Aby začal vytvárať svet paralelný k tomu svetu dobra. A aby každý človek stal na tej imaginárnej a neviditeľnej hranici a vyberal si. Preto existuje sedukcia, zvádzanie. Aby ste mali ťažšie rozmyslieť si, čo je pre vás dobré. Preto nás učia od mala, že máme byť dobrí, pretože to bude voľba. Pretože prídu momenty v živote, kedy si budeme myslieť, že je jednoduchšie byť zlými, lebo tí zlí to majú jednoduchšie. Ja viem, že ste to teraz pochopili. Viem, že sa to vo vás otvorili a začali ste cítiť presne to, čo som pocítila ja. Preto nás umyjú a dajú z nás dole ten hriech. Asi hriech našich rodičov, kde bola sedukcia a kde bolo zvádzanie, aby sme boli my. A potom môžeme byť tým čistým, nepoškvrneným. To neviem. Viem akurát, že toto mi dalo zmysel a začala som chápať veci úplne inak.
Ale veľmi mi to pomohlo. Pomohlo mi to hlavne v tom, že som si nemyslela, že sme v podstate všetci zlí. A iba pri tej dobrej výchove a obrovskom šťastí sa z nás dokážu stať aj dobrí ľudia. Nie. Je jedno, kto vás vychováva. Je jedno, kde žijete. Je to úplne jedno, v akom prostredí sa nachádzate. A je jedno, ako s vami bolo zachádzané. Pokiaľ sa chcete znovu zrodiť, musíte odísť do úzadia. Musíte sa stiahnuť. Musíte dať čas a začať sa vnímať v tichu, v strachu a v bolesti. To ticho vám prinesie strach zo samých seba, pretože vy máte strach z toho, čo je vo vás. Ale potom strachu, keď sa mu postavíte, tak pochopíte, že vy si už nemusíte ubližovať. A v tom pochopení bude ten pocit lásky. A v tom pocite lásky príde to dobro a tá vaša voľba. Viete, nevedela som prečo. Prečo som celý život hľadala niekoho, kto ma bude ľúbiť? Ako som to hovorila v predošlej časti. Už ako dievčatko malé som blúdila, chodila, usmiatá, spokojná, tichá, bez slov. Naozaj som nerozprávala. Ale v hlave som mala stále myšlienku, že ja viem, že raz príde niekto, kto ma bude ľúbiť. Presne túto myšlienku. Nikdy som sa nepozastavila nad tým, prečo. Prečo zrovna to? Prečo zrovna to? Veď ako dieťa som mohla chcieť cukríky. Mohla som chcieť hru. Mohla som chcieť kamarátov. Mohla som chcieť bábiku, bicykel. Bicykel som si prvýkrát kúpila, keď už som bola dospelá. Bábiku som raz dostala, keď som mala asi 9 rokov. A mala som z nej taký strach, že zostala v krabici ďalšie 2 mesiace a nakoniec ju moja matka musela dať preč. Neboli to veci, ktoré ma zaujímali, ale ten stály, neutíchajúci hlas v mojej hlave. Raz niekoho nájdem, kto ma bude ľúbiť. Rodičia to neboli. Súrodenci tiež nie. Neprevládala u nás taká tá harmonia, kde dieťa je pochválené, pohľadené po vláskoch. Nikdy ma nikto neobjímal, nie. Keď som nemusela. Keď nás matka opustila u svojich rodičov, ktorí mali určité ustanovisne, by som to nazvala, určité regule, podľa ktorých sa muselo fungovať. Teraz im rozumiem. Prakticky si adoptovali 4 deti v jednej sekunde. Takže tam nebolo tam miesto na emócie, nebolo miesto na sťažovanie sa, nebolo miesto na objatie, pochvalu, podporu. Naopak, bola to tvrdá práca. Všetko sme si museli zaslúžiť. A všetko malo nejaký zmysel. Aj tá nedeľa, ktorá bola o oddychu. A nikdy som sa nesťažovala. Nikdy som to nebrala ako nejaký trest. Naopak. Vnímala som to vždy ako niečo, čo ma má
stále niečo naučiť. Ale tá moja myšlienka o tom, že raz niekto bude, kto ma bude ľúbiť, nikdy neutíchla. V 15 som sa pokúsila vziať si život. Bola som veľmi nešťastná. Bola to jedna obyčajná poobedná hádka s mojou matkou. Taká, ktorá trvala aj hodinu a bola stále o tom istom. Ona vyčítala mne, aká som neschopná, aká som nevďačná a ako nedokážem v živote nič. A ja som jej vyčítala, že ma nikdy neobjala a nikdy mi nepovedala, že ma ľúbi. Keď odchádzala, povedala z tej izby, povedala niečo v tom zmysle, že neviem. Viem akurát, že keď zatvorila dvere, sedela som na tej posteli a hovorila som si, že mňa naozaj nikto nemá rád. A pritom poslúcham, som dobrá, robím to, čo mám, v škole sa dobre učím. A asi to tak proste už bude stále. Ale tým, že som vždy bola veľmi citlivá duša a potrebovala som tú lásku, vzala som lieky, ktoré som našla a všetky som ich zjedla. Ale ten pud seba záchovy, keď som pochopila, že moja duša už potom nebude a ja už nebudem mať žiadne možnosti a prestanem veriť v to, že ma niekto bude ľúbiť a hlavne ho už nebudem môcť hľadať. Pochopila som, že nemôžem odísť, že ešte sa nestalo to, čo malo. Samozrejme, dopadlo to tak, ako to malo dopadnúť. Ale to bol príklad toho, ako silné pre mňa bolo to hľadať stále niekoho, kto ma bude ľúbiť. Nikdy som sa neobrátila na Boha. Nikdy som sa neobrátila na nikoho. A tak som v živote dávala lásku, pretože som verila v to, že keď lásku dáš, tak ju dostaneš naspäť. No keď neprichádzala, bola som presvedčená, že jej dávam málo a nie je to dostačujúce. A tak som dávala viac. Viac a stále viac. Potom sa všetko rozpadlo a potom zase prišiel druhý, ktorý ma miloval, ktorý ma ľúbil, ktorý ma zbožňoval, pokiaľ som dávala. Nikdy som si neuvedomila, nikdy som to nebrala ako niečo, čo bola moja chyba, alebo jeho, proste to tak bolo. Potom som stretla človeka, s ktorým som zostala 20 rokov. A 20 rokov som mu dokazovala, akú hodnotu mám. Ale keby sa ma niekto spýtal, a akú máš tú hodnotu, tak by som ani nevedela odpovedať, pretože som nevedela, že mám nejakú mať. Niekedy sa mi už stalo, že som sa obratila na Boha. Ale s tým výkrikom a s tou výčitkou, prečo? Prečo ma nikto neľúbi? Odpoveď nikdy neprišla. A možno aj áno, v určitých znameniach, ale ja som ich nevnímala. Pretože som bola veľmi zamestnaná tým dávať lásku. A čakala som stále, ako sa mi bude vracať.
Dostala som do daru 2 synov. Mužov. Paradoxne, ako som to už raz povedala. Ja, čo som s mužmi nikdy nevedela fungovať. Boh, vesmír, hovorte tomu ako chcete, mi nadelil 2 nádherné duše, ktoré ale trápia tú moju až do dnešného dňa. Nie je to ružové a nikdy asi nebude. No aby som sa dostala k tej odpovedi, či som tú lásku našla, alebo nie. Stala sa mi vec. A to už bolo vtedy, keď som verila na znamenia, vnímala som ten vesmír a toho Boha okolo mňa a vedela som, že Boh nie je tam hore, keď zdvihnem hlavu a pozriem sa. Boh nie je okolo mňa, nemusím zdvíhať ruky a vzývať ho. Stačí sa stíšiť, vypnúť všetko okolo, začať počúvať vlastný dých. A vtedy som sa s ním vždy stretla, pretože ho mám v sebe. To je ten Boh, ktorý bol stále so mnou, ktorý ma sprevádzal a ktorý mi zase asi rok spátky pri večernom počúvaní výkladu kariet, ktoré sa stalo pre mňa dôležitou súčasťou, nie preto, aby som vedela, čo ma čaká. To sa asi skoro nikdy nesplnilo. Ale preto, aby som pochopila, čo je v nás. Energia ženy, cisárovnej, kráľovnej. Aké sú tam stupne tej energie a čo to všetko znamená. Čo sú to tie mince, keď ti prídu? Čo je to tá voda, tá zem a ten vzduch? 4 elementy, ktoré sú pre nás tak dôležité a za ktorými by sme celý život mali ísť a hľadať ich v sebe. Pretože aj Ježiš, aj svätý na svätých obrazoch, choďte do kostola, pozrite sa na tie vitríny, na tie okná. Vždy je tam svätý, buď so zvieraťom, čo je vlastne bík, a to je vzduch. Vzduch, to je vedenie, to je múdrosť. Potom je tam ďalší svätý, ktorý je, myslím, s rybou. Tá ryba je voda. A voda to sú emócie. Potom sú tam ešte 2 znamenia, ktoré sú vyznačené ako zem, a to je stabilita, uzemnenie, ukotvenie, zakorenenie. A potom je tam oheň, a to je tá energia. Tieto 4 znaky, keď sa vo vás spoja, tieto 4 elementy, keď vy ich v sebe nájdete a budete v nich žiť, vtedy poviete to, čo povedal Ježiš. Ja som. Nemáte meno. Nemáte telo. Ja som. To je to, čo sa mi stalo bez toho, aby som to vedela. Keď som v jednu noc pochopila, pozerajúc sa na moje telo, že som sa k nemu správala veľmi zle. A moja duša to už nedávala, už to nezvládala. A vtedy pri sviečkách, jediné v tom plači, v tom očisťujúcom plači, mi vyšlo z úst: ja som. A dalo mi to takú silu, pretože som sa v tom našla, pretože som vedela presne podstatu. Že odvtedy vždy, keď niekto na mňa zaútočí, vždy, keď niekto hľadá ublížiť mi, vziať si so mňa to, čo potrebuje odísť, vždy sa postavím, nadýchnem a poviem si len: ja som. A moja duša sa mi znovu ozve
znútra a utvrdí ma v tom, že to všetko okolo mňa von, čo je, vidím ja mojimi očami a mojimi predstavami a viem to aj zmeniť. Pri tom výklade kariet, keď sa vrátim k tomu, prvýkrát tá žena nehovorila niečo o to ti príde, toto sú energie. Dala mi jednu otázku na začiatku. Bolo to anonymné. Počúvala som to ako všeobecný výklad, ale neviem prečo hneď som ho vzala za svoj, keď začala rozprávať. Otázka znela. A ty, ktorá toto počúvaš, asi tak strašne zranená, pretože si myslíš, že ťa nikto nelúbi. Ty vieš, aká bola tvoja zmluva duše? Zastavila som sa, sadla som si a nevnímala som nič iné, iba jej slova. Vrívali sa do mňa, odlupovali tie bolestné chrasty zo mňa. Pomaly, postupne to všetko padalo. Keď mi hovorila o tom, ja som si zvolila rodinu, do ktorej som sa narodila, pretože musela zapadať do môjho plánu duše. Rodina, ktorá mi nikdy nedala lásku, akú som potrebovala, ktorá ma nepodporila, ktorá ma nenaučila, čo znamená ľúbiť a milovať. A v živote som vždy stretla takých ľudí. Otázky, ktoré dávala, boli naozaj veľmi surové, ale pritom pravdivé. Tá pravda bola taká očisťujúca, taká skutočná, že som si myslela, že to budem musieť počuť stále dokola a navždy. Moja zmluva duše bola o tom, že som bola vždy závislá na niekom, kto mi dával falošné nádeje. Dával mi falošnú lásku, alebo aspoň ten pocit súdržnosti. A moje životy vždy končili vo veľkom utrpení a o samote. Aby toto všetko skončilo, moja zmluva duše bola tá, že budem vyrastať v rodine, kde láska nie je daná. Môj život bude o tom, aby som konečne našla tú lásku v sebe a pochopila, že žiadna iná nie je silnejšia. A emócie, ktoré mám k ľuďom okolo seba, mi nedávajú oni. Oni s tým nemajú nič spoločné. Akékoľvek emócie v nás si dávame my sami. Keď chcem ľúbiť, tak ľúbim. Keď chcem nenávidieť, tak nenávidím. Keď chcem kričať, tak kričím. A keď sa chcem smiať, no tak sa smejem. A je úplne jedno, či vám niekto povie dobrý vtip. Viete sa usmiať aj len na malé dieťa, keď ide okolo vás. Takisto, ako sa viete aj zamračiť. Prosím, neberte to ako všeobecný názor. Toto je môj život. Ja som v ňom našla zmysel, ktorý ma posúva ďalej. A ktorom som sa naučila, že slovo láska vám nikto nevysvetlí. Každý ho vysvetlí podľa toho, aký má charakter. Už som to hovorila minule. Dať si slobodu. Dať si slobodu. Nie je takú, že žijete sám, sama
ale slobodu vlastnej duše. Že môžete byť samým sebou. Že sa nebudete ukrývať. Nebudete sa karhať a nebudete sa súdiť. Nebudete sa skrývať a budete samými sebou. Aj napriek reakciám okolia, to je láska. To je láska. A to je presne to, čo si dávam ja, stále sa to učím. Ešte stále sú ľudia, ktorí ma dokážu zraniť. Ešte stále neviem žiť úplne bez prijatia názorov druhých, bez bolesti. Tak by som to nazvala. Ale vedieť, prečo som sa narodila tam, kam som sa narodila a prečo som si prešla tým, čím som si prešla, aj keď mi to neubližovalo, naopak. Viem, že som bola už odmala veľmi silná a moja energia svietila. Preto ma vždy dávali sedieť do kúta a hovorili mi, že tam mám sedieť, že je to miesto pre mňa. A ja som si zobrala papierik do rúk a vedela som aj 2 hodiny s tým papierikom žiť. S mojimi predstavami a myšlienkami, s mojou úžasnou fantáziou, ktorú mám dodnes. Neberte, prosím, život ako trest. Berte život ako niečo, čo sme si sami vyžiadali. Ja som si vyžiadala tento život. Ja som potrebovala tento život prejsť, aby som sa naučila, že nemusím chodiť po svete a hľadať niekoho, kto ma bude ľúbiť. Musím byť len sama sebou a človek, ktorý bude rešpektovať to, aká som, bude chcieť byť vedľa mňa, ale nevstúpi do môjho života. Paralelne jeho život sa spojí s mojím. Budeme sa doplňať, keď jeden z nás bude potrebovať. Ale ja nebudem vlastniť jeho, on nebude vlastniť mňa. Tam už by som stratila tú lásku, ktorú som si dala v tej slobode duše. Ja viem, že nás učili niečo iné a preto je to ťažšie pochopiť. Preto je to ťažšie tým všetkým prežiť a povedať si, dobre, som tu preto, aby som našla lásku. Ale ako sa to dá, keď ti povedia, že toto nie je láska, toto je láska. A potom také tie programy, vziať sa na deti a milovať a darovať vlastný život kvôli deťom. Obetovať sa. Pretože aj vo filmoch to tak robia. Tie filmy sú len fikcia, ktorá musí podporiť to, čo vás učili a čomu ani sami neverili a preto potrebovali vytvoriť tú podporu v obraze. Je to len na vás. Je to len na vás. A je to len o vás. Mám 2 synov a jeden je chorý od mala. Ochorel mi. Povedali, že v jeho živote bude veľmi dôležitá disciplína. A ja keď vidím teraz, keď už prešlo 12 rokov, odkedy ochorel, tak chápem viac a viac, prečo sa mu to stalo. Pretože je tak nedisciplinovaný, pretože je taký rozhádzaný, pretože sa vôbec nemá rád, pretože si nechce dopriať, pretože sa stratil, že by mu tá disciplína naozaj veľmi pomohla. A myslím si, že ju bude celý život hľadať. A myslím si, že s tým bude celý život bojovať a bude sa staviať na zadné. A bude si hovoriť, že on sa chce cítiť slobodný, ale nepochopí,
že tá sloboda bude v tej disciplíne. Je to škaredé slovo, ale slovo disciplína je sebeláska. Keď si poviete, že spravíte naozaj niečo výnimočné pre seba a budete to robiť pravidelne, lebo viete, že vám to dá mier, kľud a pokoj, harmóniu. Druhý syn je zase veľmi nedôveruje sám sebe. Myslí si, že nie je dostatočne silný. A preto sa narodil do rodiny, kde matka ho vždy vedela podporiť. A nebolo to 100-krát za 20 rokov. Bolo to asi 3-krát, kedy som mu povedala niečo, čo ho naozaj ukotvilo. Čo ho naozaj posilnilo a vyživilo o tom, že nepoznám silnejšieho človeka, ako je on. Mal 14 rokov a padol do sveta drog. Rok som to s ním ťahala. Aj som ho pod krk chytila. Rok sme bojovali jeden proti druhému a nikdy som sa ho nezbavila. Nikdy som si neutrela ruky a neposlala ho niekam, aby mi ho opravili. Mala som s ním tú trpezlivosť, lebo som vedela, že on, keď sa dostane do hĺbky, opre sa o to dno, tak sa potom postaví na nohy. On to o sebe nevedel, ale aj tak to zvládol bez toho, aby mu niekto pomohol. Zvládol to sám. Mal 18, keď som s ním sedela v aute a rozprávali sme sa všeobecne o sile ľudí, ako je to. Nie je to o svaloch, nie je to o tej fyzickej sile, nie je to ani tak o tom charaktere, ale o tej duši. A o tom, že slova, ktorými chceš dokázať, že si silný, sú plané slova. Nemajú žiadnu hodnotu. Tým, aký si, ako žiješ a aké máš zásady a či ich vieš dodržať a ako sa správaš sám k sebe, to dokazuje tú tvoju silu. Vtedy som povedala: Antonio, ja poznám a za celý život som poznala iba jedného jediného silného človeka. Spýtal sa ma samozrejme, kto to je, či ho pozná. Zastavila som, pozrela som sa na neho a povedala som mu: ty si ten silný človek, jediný v mojom živote, ktorého som spoznala. Pozrel sa na mňa, pretože nechápal. Vedel, že som cestovala dosť. Bola som stále niekde, spoznala som tisícky ľudí, ich príbehy. Ale som aj poznala ľudí, ktorí kvôli drogám zomreli, ktorí to nikdy nezvládli, ktorí si to ťahajú dodnes. A ja som mu povedala: veď si uvedom, že ty v 14 rokoch si spadol do toho zlého, temného sveta. A iba sám, vlastnou vôľou, bez podpory nikoho, iba s vlastným rozhodnutím, si dokázal z toho svinstva výjsť. A už sa k nemu nevrátiť. Kde sú všetci tí tvoji kamaráti, ktorí boli s tebou v tej partii a ten pervitín si dávali s tebou? Zamyslel sa a povedal mi: niektorí sú na odvykačke, niektorí sa toho ešte nezbavili a 2 sú v lochu. Nemala som čo na to už odpovedať. Iba som ho pohľadila po líci, pozrela som sa na ňo a povedala som: už to chápeš.
Preto sa narodil mne. Aby som v ňom videla to, čo nevidí ani on sám v sebe. A aby som v určitých momentoch života iba ukázala, kto naozaj je, keď to bude najmenej vidieť, keď bude mať tie oči zatvorené a bude v tej temnote. Mladšiemu synovi som poďakovala teraz, keď mal 15, za to, aký je. A povedala som mu, že asi nebude chápať hneď to, čo poviem. Ale keby ochorel starší syn tou istou chorobou, čo ten mladší, tak by to nedal. Preto som poďakovala mladšiemu a povedala som mu, viem, prečo Boh vybral teba z vás dvoch. Lebo ty vieš bojovať. A vieš to zvládnuť. Pochopila som, prečo som dostala do daru tieto dve krásne duše. Tak začnite aj vy vnímať ľudí ako niekoho so zmluvou, ktorú spísal predtým, než prišiel sem. A skúste chápať, vnímať a nacítiť, prečo vám vstúpil do života ten človek, alebo prečo ste vy vstúpili jemu. Nikto nám do života nevstúpi bez dôvodu a ak máte zmluvu duše, tak ten človek tam na niečo je. Prosím, vnímajme sa tak. Každý nám niečo má dať alebo vziať, ale vždy to bude dávať zmysel, lebo sme si to vybrali my sami. Hľadajte malé znamenia a dôverujte tomu vášmu ja som, tej vašej podstate. Neľutujte sa, nebuďte obeťou. Ani môj syn to nerobí. A je hrdý na to, že si Boh vybral jeho, pretože by o svojho brata prišiel. Ďakujem za komentár. Ďakujem za tú energiu, ktorú ste do toho komentára vložili. Vždy každé vyjadrenie chce energiu a čas. A to sú dve hodnoty, ktoré sú asi najcennejšie, čo máme. Budem zase hovoriť. Keď to príde, poviem, dám a možno niekedy pridám aj nejaký obrázok. Ďakujem vám. Ďakujem za to, že ste a ďakujem za to, že mám tieto možnosti.